Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku AngularJS, ktorý vám prinášam pekne na pekáči. Realizáciou uplynulého dvojkola Extraligy bola Jergušova výhra nad Davidom. David si navaril už v zahájení, Jerguš to pekne využil a upiekol si svojho súpera na pekáči. Dnes si ukážeme, ako urobiť rovnaký program, ktorý sme v minulej lekcii urobili jednoducho v AngularJS, ako ho urobiť s využitím jQuery. A aspoň uvidíte, aký senzačný program je ten AngularJS. Tak AngularJS to je vlastne framework typu model view whatever. To je model pohľad hocičo. Sa používa skratka MV a viedička miesto toho hocičo. Je to vlastne určitá modifikácia tohto modelu MVC. Tu vidíte to vzájomné prepojenie medzi modelom, čo sú dáta premenné. Môže to byť dáta z databázy, view to je HTML stránka, a kontroler to je ten ovládač, ktorý to všetko prepája dokopy. Ak sa niečo zmení v modeli, to sa tá zmena prejaví aj vo view. Ak sa niečo zmení v pohľade, to sa tá zmena prejaví aj v modeli. No a tu máme tú stránku, kde vytvoríme si textové pole. Ako náhle do toho textového pola budeme písať, tak sa nám objaví pozdrav v nadpise H2. Vidíme, že s tým pomerne dosť práce. Musíme získať prístup k tým elementom stránky. Musíme nastaviť posluchač udalosti pre udalosť zvinutia alebo opustenia klávesy a zistiť hodnotu, ktorá je uložená v tom textovom poli a vytlačiť ju do nadpisu H2. Budeme používať Visual Studio Code. Vytvoríme si na ploche priečinok s menom Angularko. Ten priečinok presunieme do editora. A tu si vytvoríme nový súbor index.html. Najskôr povieme, že budeme používať HTML 5. Na to slúži táto značka. Hneď si to aj uložím. A teraz použijem emet. Emet mi umožňuje rýchlejší zápis HTML stránky. V Visual Studio Code je táto podpora pre emet zabudovaná natívne. Pri iných editoroch si musíte stiahnuť nejaký plugin. Takže funguje to nasledovne. Napíšem HTML, ktorý má potomka hlavu. A v tej hlave sa nachádzajú dva skripty. Takže skript krát 2. A teraz musím stlačiť tabulátor. A mám urobenú tú hornú časť. Ešte si dorobím telo. Tiež pomocou emetu. Takže máme body a v tom body je input. A jeho súrodenie. Súrodenie znamená, že tieto dva prvky sú na rovnakej úrovni. Obidva sú vnorené v tele. Tabulátor. Najskôr si dorobíme tú HTML časť. Priradíme ID k tomu vstupnému textu. Dáme ID meno. A takisto priradíme ID aj pozdravu.
Je to tiež slovenský názov. Pozdrav. Teraz si pridáme jQuery. Použijeme Content Delivery Network, aby sme nemuseli to jQuery sťahovať. A nájdeme si Content Delivery Network od Google. Skopírujeme túto adresu. Myslím, že som tam dal aj úvodzovky, ale len koncové, tak budem to musieť dopísať. Dobre, uložíme to Command S a vyskúšame, či je všetko v poriadku. Otvoríme si ten index. Otvoríme si aj konzolu. Tu máme to textové pole. Alt Command I. A napíšeme $. Tým zistíme, či nám funguje jQuery. Áno. Môžeme začať písať ten skript. Tak získame postupne prístup k týmto dvom elementom stránky, k inputu a k H2. Takže vytvoríme si premennú meno, do ktorej uložíme ten prístup k prvku s ID meno. Je to reťazec. A pre ID sa používa CSS značka hashtag meno meno. A k tomuto ID zodpovedá tento hashtag. A ešte získame podobne prístup aj k nadpisu H2. Tam bude ten pozdrav. Tiež to bude cez ID, takže použijeme opäť hashtag pozdrav. Uložíme a ešte som to zabudol vložiť do funkcie jQuery, ktorá sa vyvolá vtedy, keď bude kompletne načítaný dom. Nemusia byť ešte načítané obrázky ani, dajme tomu, flashové súbory, ale dom už musí byť načítaný. Vtedy sa táto funkcia vyvolá. Funkcia, bude to anonymná funkcia a v jej tele bude to, čo sa vykoná po načítaní domu. Takže tu máme tú funkciu dolarovú a v nej je ďalšia funkcia anonymná, pretože nemá žiadne meno a jej definícia sa nachádza medzi týmito množinovými zátvorkami. Môžeme si to trocha ešte upraviť, aby sme to mali tie zátvorky podobné ako tu, aby sa nám to potom ľahšie kontrolovalo. Tak môžeme si vyskúšať, či to funguje stále, takže zmažeme konzolu a vypíšeme si premennú meno. To nám vypísalo tento element. Nie je to táto premenná, ale tento element pomocou ID. Môžeme si vypísať aj druhý element, pozdrav. Tu mám samozrejme chybu. No a keď som dal, že pozdrav 2 a uložím to, Command S. A chcem napísať pozdrav 2, tak nám napíše, že pozdrav 2 nie je definované. Je to kvôli tomu, že tieto dve premenné sa nachádzajú
vo vnútri funkcie dolar a aj vo vnútri funkcie anonymnej. Takže sú lokálne, dostupné iba v rámci tej funkcie, nedostupné zvonkajška, ako vidíme. To, čo sme si tu vypisovali, pozdrav meno, to nám vypísalo tie HTML elementy s príslušným ID. Takže prístup k elementom máme a teraz pridáme ovládač udalosti k tomu textovému polu pre udalosť pustenia klávesu. Stlačíme klávesu a uvoľníme ju. No opäť prichádza anonymná funkcia. Do ktorej teraz napíšeme, čo sa bude diať, keď ten kláves uvoľníme. Tak, zmeníme text pozdrave. Na začiatku tam nič nie je. Takže ten text vznikne interpoláciou nasledujúceho výrazu. Budeme tam mať reťazec. Ahoj. Dám medzeru. A musíme získať prístup k hodnote toho textového pola, čo bude pomocou metódy val. A nakoniec ešte môžeme pridať aj vykričník. Uložíme si to a ideme to vyskúšať. Žiadna chyba, takže by to malo fungovať. Napíšeme Yeti. Stlačím Ečko. Až teraz som uvoľnil. Stlačím T. Uvoľním. I. Uvoľním. Môžem to aj mazať. Takže funguje to presne ako v Angular.js, len máme s tým viacej práce. No a môžeme si urobiť teraz aj pre porovnávanie ten Angularový program. To sme robili už aj minule. Tento raz si ho však napíšeme sami. Takže môžem toto všetko zmazať. Napíšeme ten typ dokumentu. Bude to HTML 5. Teraz použijeme ten emet HTML, potomok hlava a plus súrodenec telo. Tak toto dopadne, keď neslačím tabulátor. Vrátim sa naspäť, tabulátor. Do tela ešte pridáme vstupné textové pole a nadpis H2. Hlavičke potrebujeme Angular. Dáme si stiahnutie a použijeme verziu 1.6.2, túto mini. Takže pridáme skript. Uložíme a vyskúšame, či máme prístup k objektu Angular. Máme. Takže táto časť nám funguje. Môžeme označiť
celú HTML stránku ako Angularovú aplikáciu. Ale sme sa teda ešte nedostali k tomu, aby sme tú aplikáciu aj pomenovali. Teraz musíme pridať model. Angularový model. Už vieme, čo to znamená. Sú to dáta, ktoré sa potom môžu zobrazovať na stránke. Použijeme meno. To je premenná, ktorá bude prepojená s textom v tagu H2, kde bude text ahoj. A teraz tá dvojica kučeravých zátvoriek a tam bude meno. Tieto dva údaje spolu súvisia, musia byť rovnaké. Keď zmeníme obsah textového pola, tak sa zmení aj obsah elementu H2. Uložiť, obnoviť a ideme písať. Yeti výkričník. Tiež to môžeme mazať. Sami si môžete urobiť úsudok, ako ohromne nám ušetrí prácu s Angularom.